Ahojte, volám sa Majka. Mám rada svojich kamarátov. Sme stále spolu. Chodíme spolu do kina. Hráme sa v parku. Až na školu. Do školy s nimi chodiť nemôžem. Mám cukroku. Tú, čo mávajú aj deti. Inzulín potrebujem každý deň. V našej škole nebol nikto, kto by mi s inzulínom pomohol. A preto nechodím do bežnej školy ako moji kamaráti. Majka nie je iná ako jej kamaráti. Pomôžme jej naplno realizovať svoj potenciál v spoločnosti, do ktorej patrí. Majka a deti so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami majú právo dosahovať svoje osobné maximá medzi rovesníkmi v škole, ktorá im je najbližšia. Tento projekt realizuje nadácia pre deti Slovenska s podporou Orange, Plesu v opere a Koalície pre deti. Pre viac informácií navštívte web stránku www.ktochyba.sk.